Говорит Москва. Existujú na Slovensku proruské dezinformačné médiá? Áno, za posledné 2-3 roky vnímame na Slovensku vznik a vlastne také rozširovanie webov, ktoré zdieľajú či už priamo, nepriamo, či už svojvoľne, alebo sú to nejako platené, ale vlastne šíria ten narratív, ktorý pochádza zo strany Ruska. A aké sú tie najčastejšie narratívy? Najčastejšie narratívy prakticky sú negatívne, nie sú ani tak pozitívne voči Rusku zamerané, alebo teda nechvália Rusko ako nejaký vzor, ale skôr útočia vlastne na demokratické usporiadanie, euroatlantické usporiadanie, často kritizujú NATO a Európsku úniu a tradičnou technológiou proruských webov a proruských dezinformačných webov je prakticky prinášanie, skresľovanie histórie, vysvetľovanie svojím spôsobom historických okolností a prakticky vyťahovať to najhoršie z tých organizácií ako je Európska únia, ako je NATO a vlastne na tom stavať celý ten svoj narratív, že pozrite sa, že táto chyba vlastne zobrazuje alebo vlastne prezentuje to, že prečo je tá organizácia zlá, prečo by sa s nej mala vystúpiť. Cieľom nie je úplne destabilizácia, ale skôr tak podkopanie princípu pravdy. Jednoducho ukázať, že nič nie je čierno-biele a že vlastne ak si Západ, zase s veľkým Z, ak si NATO, ak si Európska únia vysvetľuje nejakú udalosť na základe faktov, tak Rusko ako keby prinieslo k tomu stolu nejaké svoje fakty a vlastne v podstate vytvorí ten pocit, že nikto nemá pravdu a na každej lži môže niečo byť a prakticky tým si podmaniť v podstate ten západný svet. Slovensko má teraz problém s nárastom extrémizmu a je vlastne napríklad strana Mariana Kotlebu má z 8% pred rokom a teraz 11%, čo je že pomalý náraz. Je to nejak spojené napríklad s týmito dezinformačnými médiami? Tie dezinformačné médiá často narážali na publikum, ktoré bolo ochotné veriť konšpiračným teóriám. A do toho patrí určite, tí ľudia patria do elektorátu Mariana Kotlebu a vlastne Rusko prišlo s tou ako keby svojou verziou niektorých udalostí a tým, že ľudia verili to, že si americká vláda zhodila dvojčky sama, to, že americká vláda zabila Kennedyho, to, že na všetkom niečo bude, nič sa nedieje len tak vlastne do tohoto priestoru vpadol ten proruský narratív, alebo taký ten anti-európsky narratív skôr a vlastne len sa zviezol na tej vlne toho, že ľudia nedôverujú inštitúciám, že ľudia strácajú pojem o tom, že čo je Európska únia, čo nám dala. No a ďalšia vec, treba spomenúť, že vlastne tieto extrémistické strany nielen na Slovensku, ale v Maďarsku, v Rakúsku sú priamo alebo nepriamo napojené na ruské zdroje. Takže je vidieť, že Rusko vlastne sponzoruje tento keby protidemokratický element a potom vznikajú také zvláštne spojenia, ako keď sa extrémisti za Slovenska a extrémisti z Maďarska napríklad spoja proti migrantom alebo proti moslimom, kde vidíme, že vlastne za normálnych okolností v odzovkách by tí ľudia stali proti sebe a dneska stoja na jednom brehu, pretože v podstate Putinovi sa podarilo vytvoriť v Európe takú zvláštnu koalíciu, kedy napríklad niektorí liberáli v otázkach LGBT, tak sú zároveň napríklad proti moslimskí alebo xenofóbni, islamofóbni a vlastne pozerajú na Putina ako na taký vzor. No. Takže vlastne napríklad v Holandsku. Takže tam, že Putinovi sa vytvára taká zvláštna koalícia ľudí, ktorí by za normálnych okolností v živote neboli spolu, ale tá nenávisť k nejakej skupine ľudí ich vlastne spája.